It's the final countdown, ľudia, 50 sekúnd. Ja si myslím, že to môžeme stopnúť a v tejto chvíli by som vám veľmi za celý tým Európy 2 chcel zaželať len to najlepšie. Nech sa vám v novom roku darí. Nech ste zdraví. Nech máte všetko to, po čom túžite. A ja do nového roku vstupujem s čistým štítom, to znamená, že odpúšťam všetkým ľuďom, ktorí mi ublížili. Mal som ťažký rok. To znamená, že odpúšťam všetkým frajerkám, ktoré ma nejakým spôsobom podrazili, podviedli a podobne. Urobte ľudia tak aj vy. Sľúbené prekvapenie prichádza práve v tejto chvíli. Je to tu! Polnoc! Vážení, bola polnoc, už je minúta po polnoci. Všetko dobré v novom roku. Maximum tvojej muziky. Maximálne šťastný nový rok vám želá Európa 2. No čaute, tak už je tu ťažký 1. január 2015. Tak sme to prežili nejako, či? No, tak hlavne v zdraví, to je dôležité a zdravie vám želáme aj do celého roku 2015. Budeme sa s vami počúvať pravidelne už od 5. januára. Nech vám ide karta v každom smere. A samozrejme, pripravte sa na maximum skvelej nálady aj v roku 2015. Ahoj! Čokoľvek si budete želať, nech sa vám to v novom roku splní. Všetko najlepšie želá Kamil z Afterparty. 2, 0, 1, 5. Nie, to nie je čudné odpočítavanie, to je fakt. Máme už rok 2015, tak ja vám prajem, aby ste mali strašne veľa dôvodov na úsmevy a aby ste strašne veľa usmiatých ľudí s takýmito dôvodmi aj postretávali v tomto roku, pretože s úsmevom človek nerobí zlé veci. Teda aspoň verím, že to tak nejak by malo fungovať. Ak vám budeme môcť pri tom pomôcť, budeme len a len radi. Nezabudnite si občas naladiť Európu 2. Sme tu pre vás, sme tu s vami. Toto je maximum muziky Európy 2. Hovorí sa, že ako na nový rok, tak po celý rok, takže je to taký obrovský záväzok asi aj pre vás. To znamená, že majte sa dobre, majte pohodu, usmievajte sa na ľudí, buďte so svojimi priateľmi a hlavne si naplno užívajte život počas celého roka v podstate úplne stále. No a za nás dvoch z Detoxu by som vám chcel povedať, že keď aspoň jedno z tých 10 predsavzatí, ktoré ste si dali pred novým rokom splníte, tak to bude úplne že úspech. My sa tešíme z vás, dúfam, že sa aj vy tešíte na nás a chceme, aby sme mali takých super poslucháčov, ako sme mali doteraz a aby vás bolo stále viac a viac. Krásny rok 2015 vám želá Adriana a Tomáš z Detoxu na Európe 2. V novom roku 2015 vám želám hlavne veľa pozitívnej energie, veľmi veľa normálnych ľudí okolo vás, aby ste boli vždy šťastní a samozrejme so sebou spokojní a hlavne vám želám veľmi veľa úsmevu, pretože ten niekedy dokáže prelomiť také ľady, o tom by som mohol rozprávať, avšak vyskúšajte si to sami v tomto roku a potom mi dáte vedieť. Šťastný nový rok 2015 vám želá Marko a nezabudnite, zostaňte verní Európe 2. Kamaráti, sme veľmi radi, že ste prežili silvestrovskú noc a pokračujete s nami aj v roku 2015. No čo by som vám popriala? Tak veľa zdravia v prvom rade, šťastia, lásky a toho priateľstva, aj takého vrúcneho s E2, pretože my vás ľúbime, budeme vás ľúbiť aj naďalej v roku 2015 a my budeme vďační za vašu priazeň. Takže hor sa do toho, je to pred nami 365 dní a pôjdeme na maximum.
Je tu rok 2015, nový rok. Verím, že všetky predsavzatia, ktoré ste si dali, sa vám splnia a hlavne nech je to rok úspešný. Pozdravuje Shorty z Európy 2. Zdravím poslucháčov Európy 2, tu je Števo Modrič. V tomto roku spoločne oslavíme už 6. narodeniny Európy 2. Už teraz sa na vás teším a želám len ten najpozitívnejší rok 2015. A ako by Silvia Šuvadová povedala, už si dnes objal svoj novoročný strom. Čaute, moje meno je Bydlo, a.k.a. Aqua. Som headliner programu Dance Extravaganza Rádia Európa 2. No a do nového roku vám prajem poprvé správny krok, dobrú náladu, veľa zdravia, pretože ostatné si kúpiť môžete. No a ako inak, veľa dobrej hudby. Silvester s Európou 2. Odpálte nový rok na maximum. Tak, vážení, želám vám všetko dobré. A čo je najlepšie pustiť tesne po polnoci? Žijeme len raz, to si treba zapamätať. Ego a Robert Burian, toto je mega silvestrovská party, ja som Binďo. Až do 1 rána s vami, tak všetci, ruky hore! Dnes se doma pri kompe pod s nami von. Raz tu, teraz, slnko svieti